Ak by sme sa my napríklad dnes tu, by sme sa povedali, viete čo, tak spravíme takú študentskú banku. Budeme ponúkať hypotéky a dáme takú, každý dáme tu nejakú predku vklade a dáme taký veľký billboard v Banskej Bystrici. My sme spravili študentskú banku a ponúkame garantovanie hypotéku o 1% nižšie ako akákoľvek banka v Banskej Bystrici. No, čo by sa stalo? Mali by ste na to, ako ste dobrý produkt, logika hovorí, bože, že to je hypotéka, je to o 1% menej ako v každej inej banke, ja si tie peniaze požičam, ešte mi dajú to nie, že ich tam mám položiť, že budem mať riziko, že to peniaze prídem. Úspešnosť toho je skoro nulová, je mizivá. A to je preto, že ste nevybudovali, a to je, neviem, koľko tu študujete marketingu, takže to je to umenie toho marketingu a to je to umenie budovania emócií a vzťahu v značke, bez ktorého sa mnohokrát nepohnete. A mnohokrát aj, na to je zaujímavé, že aj v súkromnom živote, keď nebudete rozumieť niekedy, prečo ten človek tak reaguje, prečo vy mu niečo vysvetľujete, dávate také logické argumenty a napriek tomu ten človek sa zachová celkom inak, je to mnohokrát vyplýva z toho, že v ňom sú v dôsledku rôznych situácií z minulosti niekde zažité emócie a má k tomu nejaký emočný vzťah.